Ahojte všetci! Dnes si povieme viac o riešení, ktoré vás navždy zbaví problémov s DCOM konfiguráciou pre OPC komunikáciu. Riešenie sa volá Matricon OPC UA Tunneler. Najprv si však povedzme niečo o technológii OPC UA. OPC UA je pokročilý a platformovo nezávislý komunikačný protokol určený pre priemyselnú automatizáciu a priemyselný internet vecí IoT. Poskytuje štandardizované a bezpečné prostriedky na výmenu údajov medzi zariadeniami a systémami v rôznych priemyselných aplikáciách. Matricon OPC UA Tunneler je navrhnutý tak, aby uľahčoval bezpečnú a spoľahlivú komunikáciu medzi OPC servermi a OPC klientmi. Prepája OPC komponenty naprieč lokálnou sieťovou infraštruktúrou alebo internetom aj v prípade, ak sú OPC servery a klienty na rôznych geografických miestach. Tunneler je ideálnou voľbou, ak máte problém s konfiguráciou Microsoft DCOMu pre OPC. Microsoft zaviedol bezpečnostnú aktualizáciu Windowsu pre posilnenie overovania DCOMu. Kvôli tomu mnohé OPC systémy skolabovali a správcovia museli hľadať riešenia pre nahradenie komunikácie cez DCOM. Aj tu sa ukázal Matricon Tunneler ako správna voľba. Povedzme si však viac o hlavných výhodách Tunnelera. V prvom rade je to stabilita a spoľahlivosť. OPC UA Tunneler využíva pre nadviazanie komunikácie protokol TCP/IP namiesto Microsoft DCOM, ktorý sa používa iba pre klasickú komunikáciu OPC. Z tohto dôvodu na systémy využívajúce Matricon Tunneler nemajú vplyv bezpečnostné aktualizácie Microsoftu pre DCOM. Ďalšou dôležitou funkciou je zabezpečená komunikácia medzi OPC serverom a klientom, ktorú Tunneler zabezpečuje pomocou robustných mechanizmov šifrovania a overovania. Tunneler je možné použiť aj v prípade, že potrebujete zabezpečiť interoperabilitu medzi systémami používajúcimi špecifikácie OPC Classic a systémami založenými na OPC UA. Táto funkcia prekladu protokolov je medzi používateľmi veľmi obľúbená. Ak sa v sieťovej architektúre nachádzajú rôzne firewally, stačí pred a za firewall nainštalovať Matricon Tunneler, ktorý jednoducho zabezpečí šifrovanú komunikáciu z jednej podnikovej úrovne do druhej. Pomocou tejto funkcie dokážeme zvýšiť flexibilitu a modulárnosť priemyselnej komunikácie s jednoduchým rozšírením do budúcnosti. Ak si chcete Matricon OPC UA Tunneler vyskúšať, k dispozícii sú 30-dňové bezplatné skúšobné verzie Tunnelera, ktoré môžete testovať na vašich systémoch. Stačí, ak sa nám ozvete a my vám radi pomôžeme so stiahnutím a konfiguráciou softvéru alebo s nákupom licencií.